prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každú sobotu s denníkom v sieti PNS za rozprávkovú cenu 49 korún. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Kam jste to dal? Nikam, je to fuč, ukažte. Tady to máte. Nemám. Poďte, pane, budeme sa hrať dva. To sú dvaja najznámejší medvedi z Kolína. Jeden dobrý a dobrosrdečný a druhý veľký filuta. Zažijete s nimi veľa huncúctva a zábavy, pretože sa hrajú snáď na všetko. Už za týždeň na DVD čakajte tie najvypečenejšie hry. Stejně mám kousínek. Ať si, já taky. A větší. A tady jsou. Paní Kachna vám velice děkuje. A kam pak máte namířeno? Do statku Projička. Zapomněli jsme na ně. Úspešné pokračovanie Tip a Tap 2, ktoré kúzelne nahovorila Aťka Janoušková, František Filipovský a ďalší, si môžete kúpiť za 2 týždne na DVD. No tak, hajdy do postýlky. Dneska jste mi udělali opravdu radost. No, tak. Aj, šup. Dobrou noc. Dobrou noc, strýčku Fido. Dobrou noc, děti. Abych to řekla zkrátka. V jedné chaloupce byl táta a měl syny. Už pořádně vyrostli. Jen se doma váleli, vyváděli a na práci nešáli. Tak táta jim poudá. Koukejte, ať přijdete z domu. Tady na uvěky plesnivět nebudete. Když to měli pořád na talíři, ten nejstarší, Pepin, skočil, spakoval se a šel. Čarodejnícke rozprávky na DVD sú v predaji už za 3 týždne. Dozviete sa v nich, ako poslať 6 synov do sveta, stretnete šikovnú Meluzínu Amálku, dcéru zlej čarodejnice, ktorá si zobrala za muža najstaršieho syna Pepina. Čarodejnícke rozprávky originálne nahovorila Bára Hrzánová. Amálie! Sajraj, kde vyjezíš? Tak bude to. Sám chodíš jako svázaná. V té chvíli tam přišel Pepin a hlásil se o nějakou službu. Byl to chasník jako jedle. A tak si ho tam ta bába nechala. O ničom nerozmýšľajte a choďte do siete PNS. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.